Majster Capko. No. Tu budete dvaja aj s panenkou. Počkaj. No, pozri sa, aká spôsobne. Ty, to je mu teraz fajne. Sociálna pandémia ujazla v postajkovskej sieti. Hej, ja som to... Nie, nie až tak silno. Bude stresovať. Krása. Karina, si vyvanul. Normálne v dvojke. Ale je mu fajne tam asi, bo mu to jedno. Má pod sebou sociálny prípad a v tejto sociálnej sieti, v ktorej uviazla sociálna pandémia. Počkej, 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 poď, boj, prosím. Jaký čudo, my s tebou robíme. Opäť. A neukusí to? Hej! Zúrime, masaker zúrime zviera. Nie, môj krásny srdci, poď to. Aj nie. Môžem ho poškrabať, neškrabe? No dobre. Ale perfektne, bo je taký spoločenský typ. Však sociálny je takto. Spôsobuje. Tu v parku kozmosa a systéma sociálna pandémia položila základy novému byťu. Treba dať rúško, chápeš, aby sa nerozširovala na kada typu H1, H1, kúpej aká kolbasa. On sebe to žere, hej? Čo? Aj asi. No, ty kopto. Žere, jak ožrala vrbu. Fajne. No, celé vyžraté. Čo? Môj zlotý, no. Ty vošiel do chyži. Čo? No, že je to park. A zvieratá posledol sú v Národnom parku, čiže tu tak tento kamzik pandemicko-postajkovský. Križencom klasického kamzika a postajkovskej kozy. Nám dáva tušiť, že ty, ak prvý... No rád, čím komplikovanejšie je žereť, a tým lepšie mu. Poď no. Dolu, sa dám do kličky. Duj ho. Poď, no poď. No poď tu, poď môj. Poď. No, vidíš. Ale čo si kamzik, len skali. No rád, vieš, ak rád skáče po skálach, po takých šeliakých. Po tomto, čím vyššie, tá tým lepšie. Ja, že čo to mám, a to jeho rohu. Ale perfekt je, bo... Fuj, Rony! Fuj! Počkej, nech on mu nič neurobí. Hej. Fuj, Rony! A vypláši na Bohu. Fuj! Fuj, Rony! Fuj! A dobre! Fuj! Fuj! No. Ostaň, no. Chceš vyplášiť? Čo si normálny? Ty ho be... Počúvaj, ber si svojho psa, idem preč. Počkaj, David. Dneska ráno normálne mačky občumeli jednu mačku. Ostaň. Tvoj nožka úplne tak... Čale, jak to leno. Nesmieš robiť úplne vzrušenie pozerovať. On sa chcel hrať, vieš, jak to no. Dobre, ideme. Idem ho zaviazať. Fuj! Tu sadni, ostaň, no. Kašli na ňoho, však on je o ničom. Fuj! No dobre, poďme. Ďakujem, čau. Počúvaj, nemáš kábel tým štoto.